Tak ahojte kamarádi, ideme si pozrieť, ako sedia včielky. Orientačne 24. Tento bol mesiacom, dnes je 25. A ideme na to. Musíme si asi na ne trošku posvietiť. Tam sú a asi mi to dobre nezaostrí. Asi tak. Prvá, druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiestá. Budeme musieť nájsť nejaký lepšejší telefón. To je komoráčka. No proste sedia orientačne tak, ako sedeli pred mesiacom, sedia aj teraz. Takže bez kvázi pohnutia. Potom si pozrieme koľko stupníkov. A pozrieme si ešte nejaké iné včelky. Napríklad si dáme tieto. Tieto boli trošku nižšie osadené. Neviem, či ich uvidíme. Ja ich vidím, ale vy asi vidieť nie sú nízko. Ale sedia na odstení. Je prvá, tam sú na spodu jeden. Tu je dva. Tri. Tento rovnát je 4. Sú fakt hlboko. Nedokážem ich poriadne. Dobre. 4. Tu sú tiež 5 na 5 uličkách. Bez pohnutia, odkedy sa zazimovali, sú tam. A vidíte, bez uteplenia. S prieduchmi. Dáme si ďalšie.